Čau. Čau. Šaty. Ale máme všetko, ne? To minulý rok som zabudol tú piňatu, ty kokot, čo Polak sa otočil. Autobusom pre ňu. A few moments later. Juj, počkaj, zabudli sme včera ploskania, dneska sme ich promovali, to by bola blbosť, keby sme ich nezobrali. Viete ako. Ideš šoferikovať, Miško, poď. Keď si doteraz šoferikoval. No, vládne. Celé to bude až. Poránne nemusím ísť okolo. Až poranná. Pičadela by mala dnes. O 5 roky dlhšie na ty. Tam spája furty, čo išli na zeleno. One eternity later. Kreatúrem brány veľajte spoločnosť, ktorú idete navštíviť. Imka Building 0902. Čukito, ty si život môj. Otvoríš nám bránku, alebo ako máme to robiť? Dobre, ďakujeme, dovidenia. Už sa otvára. Zvuk naša dodávka. Jak pred infarktem tady chodíš. Dobre, no bolo to skôr jak do Trnavy. Ja si predstavím túto za rohom, že má to kopecký pet. Toto už je vyčesané, to je vidieť, že to je krásne. A teraz toto to musíš dostratené, lebo to nezapleteš. No a ďalej je to tajné. Pozdraviť Laciho. Víč, ale tá rýchlosť tam je. Zrbavý, strapatý, spotený, smradlavý. Živavý, prašivý, nechutný, skurvený. Nechto smutné, že som tam sám, na tých záberoch. No, ešte Fráňo je náhy, tak to vypukne, to bude taká zverina nízka, ja odchádzam tu. Dvaja zbojníci nalievajú, to je lepšie, ako mne nalievajú, ja som obrody. Uvítacie Borovička. Nikto nechcel vítacie Borovička za to. Uvítacie Borovička. Za nej nechcem. Dobre, ty vole. Zdravíme. Borovička na uvítanie pre 50. Ja som. Uvítacie Borovička, nech sa páči. Ale to je krásne, ďakujem. Na Borovičko, nech tam páči. Ne, dám si páči. Tam ste. Nech sa páči, Borovička. Takto, nazdár. Odštrpneme si aj túla. Daj si makový. No, Peňovi. Ale predstav si toto. No. A daj nám ešte tatárku. Možno iba tá majonéza, ale aby vyzerala, vieš, ak si chcel. Chruňo! Bruh. Yes. Áno. Čo je to, že neprajem, aby si chcel na čas. Áno. Aby si bol zdravúčky, silúčky, pekúčky, aby si pripomínal, koho si to hovoril, že pripomína v tých gacoch? Víčera. Keby mali Víčera. Víčera a akvámena. Nech sa ti páči. To najlepšie brankové. Ja ti dávim pekne, ďakujem. Ne, ani ty. To cítim. Nádhera. A už si to? Zaprdeš mi do huby? Milión polca. Jej!
Ďakujem. Ja mám teraz čisté umyté. Ďakujem ti, ďakujem. Kurva, však prasol. Ďakujem. Bože, ešte na mňa v jebu. Všetko najlepšie v rámku. Díky moc. 34 je vdojnávam. 34! Hej, hej, fuj. Aby si bol zdravý, šťastný, veselý a aby si bol spokojný. Všetko najlepšie. Ďakujem. Tak. To, že nechoď auto, ty kokot. No. A on dojde neskoro. Jej! Jaká to je? Zbojnícka hruška. Aha! Aha! Môžem, lebo Adam sa vidia a ten nepíja, nečo staruje. Aha, tak môžem. Tak to roztoč. Kde sa to je prémiová, to má normálne koruk. Mne sa to ani nechce otvoriť, aké to je pekné. Musíš. Voní. Domáca, no. Áno. To je veľa, on šoferuje. Áno, mám to tak. Vojí a neúško. Jaká je? Ježiš, tepla, pičo. Izbová. Je to ráda. Izbová. Najlepšie je kvastať, keď tu nemáme iné nealko, iba vody. Lebo Čuko nezabezpečil ani pojebanú kolu. Však tu je. Na to, že ho uderí, Čuko. Chudák Roman. Spolu v Košiciach pred dvoma rokmi. Dneska grca Pišta, som vedavý, kto bude grcať v nedeľu. OK, tento som sa volá Zbojnícke more si, presne tak. Zvládli sme to. Čo idete, ja som neveril. Smial som sa Justinovi Bieberovi, jak grcal lampóny, noky blinkom. Hovorím, kokot, to jak sa môže toto stať? O ľahko. Úplne, že ľahko. Požral som pičoviny. Ale pome radšej hrať. Na horách horia ohneň, ja sa k tým ohňom pohnem. Pod smoz na kliec zavesím, toto sú Zbojnícke moresy. Poráži horní chlapi, Valašku každý z nich zdrapí. Čo sme si, kurva, to sme si, toto sú Zbojnícke moresy. Ja mám také krče v ruchu odčera, je nejaká výroza. Kámo som sa s nima stretnul. A cez obed mi píše, že koľko do rána som nájdený, priklicovaný, že piči som, že nedám to. Ale čo by pomohlo? Koľko do hula? 3 minúty, skôr je sprchy každé ráno. Čakaj, niečo nosím za sebou. Pozri, jak vyzerá. Čo tam všetko má, na čo to má, na nič. Aby robil dve fotky do piče za celý večer. Ja to môžem Skápal si. To máš. Každý vtiež ma napadol o sexistický alebo rasistický telefon. Je čo na Beňa z Karadé, ale už som si... Ja ešte on je jak tá Mandragora z Harryho Pottera, čo tam vyťahovali z pokrýka a tam pišťala. Vieš jaká, nie? A vyššie. Jakože bez tie zvoľa. Oplatne. Nehaj ma. Ty ma nehaj do piče. Masa je to bordel a smrad, nechutná krása, skoro.
Tu máme aj ozajstného oslavenca. Je ním hen tento hlavný pre vás pravý zbojník Branislav. Prosím! Máme ešte šerpu. Veľa šťastia, zdravia! Veľa šťastia, zdravia! Veľa šťastia! Milý Braňo! Veľa šťastia, zdravia! Kriga bez nadej, Beňo! Sorry.